Čaute ľudia, v dnešnom videu si ideme zase zahrať po prvý raz Minecraft. Ideme na Miniberry server a ideme si tam zahrať nejaký Bed Wars alebo Sky Wars. Napojeme sa, sme tu. Ideme ententíky, 2 špenlíky. Ideme Bed Wars. Napojte sa na to ten server, je to zábava tu, sú tu aj minigamy a také minihry. Ale my si ideme po prvý raz zahrať Bed Wars. Vybereme si moju obľúbenú farbu sivú. A ideme, počkaj, tu budeme. Hneď pôjdeme rašovať druhý tým. Budem mať také železa, si kúpim. Ja tu reálne robím teraz reklamu pre tento server. Ak budete chcieť viac takýchto Minecraft videí, tak napíšte do komentárov a zanechajte like, odber na tento kanál a tým mi ukážete, že chcete viac takýchto videí. Ja si to viem odkontrolovať, čiže prosím dajte ten odber. A my ideme pušovať druhý tým. No, tak neideme pušovať. No nic. Majú tam že drevo, kamo to sa bude ničiť dlho. Tu zhodíme pár hráčov. Ak by ste si chceli so mnou zahrať, nie, kurník. Aj tak môžem teraz točiť. Mňa to je jedno, či neuvidíte, vidíte ma asi aj cez monitor. Alebo asi ani ne. A ja by som bol taký rád, kebyže dáme 50 odoberateľov, tak prosím, splňte mi to. Môj Bože. Nemám ďalšiu hru. V tomto videu, kým nezničíme jednu posteľ, bo ja nie som taký dobrý, ja som začiatočník, ale baví ma to. Ak by ste chceli napríklad ultra hardcore sériu, že by som natočil, tak zanechajte, musíme dať 50 odoberateľov a dáme tú hardcore sériu. A tam budem stavať to, čo vy napíšete pod najnovším videom do komentáru. My ideme hneď na modrý tým. Viem aj iné stavať, ale Speed Bridge, že budete shiftovať a tak, shiftovať, dáte blok, odshiftnujete. Toto neviem, ale viem tak chodiť, čo by som vám. No choď. Typka tu máme. To ten tu. Učím sa to, ale ide mi to, nie. A PvPčko mi takisto nejde. Ale dali sme ich, yes. Prvý tým, čo sme zabili. Už žiadni modrí nie sú. To vidíte tam vpravo. Teraz som vám posunul tú kameru. Ale to mám tak divne, alebo... No dobre, lepšie. Teraz vidíte týmy, či žijú. Všetci majú posteľ, okrem modrý. Modrý, ktorým sme teraz zničili posteľ. Dúfam, že nám nezničia. Ideme si kúpiť železný mač. Toto si kúpime.
prečo 2 staky. To sa učím, ale ide mi to, nie? A to som si teraz kúpil železný meč. No teraz... No super. Počujete tú myšku? Dajte odber, blížime sa vážne k tým 50 odberateľom. Pre vás to je len kliknutie. Ale pre mňa to znamená veľa. Už len rád som z jedného odberu. Nie to ešte, keď dáme 50. Mal som aj druhý kanál, ale... Nedarilo sa to. Mal som, hej, 79 odberateľov, ale... Za čo sa stalo, neviem čo. A sa to zrušilo celé. Čo si máme kúpiť? Železný meč si kúpim. TNTčko, to bude zabava. Kúpime si ďalšie TNTčko, toto, nožničky. Potom si kúpime Fireball. Počkaj, ešte jedno. No nie jedno, ale toto si kúpime. Raz, dva, 2 zlaté jabka. Aj... Poď ešte. Dobre, tak si kúpime 2 Firebally. A ešte jedno zlaté jabko. Toto si dáme tu, nožničky. Kurňa, to tie nožnice nefungujú. 4 potrebujeme diamanty. A počkej, som si nezobral bloky. Ja na to nemám. Ja som bezdomovec. No dobre, lepšie. Áno, niekto kúpil Sharpness 1, nie? Hej. Nedivte sa, prečo to mám po anglicky. Ostrosť. Alebo po slovensky, neviem, po jakom jazyku to je. Ja to mám, že 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, potom mám R-ko, potom mám B-čko, V-čko, C-čko. Na mne toto sa furt vydarí. Takže zelením. Čauko. A to dobré. Aspoň sa k tu nikto nedostane. Tam aj tým jeden neviem. Ja len tak for fun tu klikam. Tu je týpek. Asi. Nie. No super, vážne postihnutý. Poď. Poď, no poď. Musíme si tu naťažiť bloky. Ak chcete vidieť také trickshoty, že budem sa učiť trickshoty na videách, tak, alebo keď dobre som to odbil. No. Mám železný meč. Korník.
On teraz poje po nás. Tekeš. Zabil? Yes! Im sa zničil postiel. Už iba dvaja sú. O, zrazu utekla. O, spadol. Chudáčik. No, ideme na tými. Toto si kúpim. Idem si kúpiť aspoň drevený meč. Drevený a kúpime si jedno TNT. Dva to je málo, to vyhodím. Alebo nemusím viacovať. Blok. Som sa naučil hrať Minecraft. Tak už iba PvPčko, lebo už majú všetci zničenú postielku. Kurne, ja si kúpim ešte zlaté jablíčko. Jabko, potom si kúpim ideme si po emeraldy a kúpime si 2 pomaranče. Teda co? No nic. Dal na 2 rany. Musíme ísť hodiť. Hej, halo! Tam vidím niekoho pobehovať, tam ideme. Či to môj teammate bol? Asi teammate, čo? Ale mohlo ísť niekto a ten teammate za ním. Som zvedavý. Už iba 2 sme to dohráli. Dáme asi ešte posledný. Dáme ešte 2 hry. Aby ste si to užili. Mám sharpness na meč. Kde je? Kde je ciganík? Ešte koľkokrát chcem spadnúť. Áno!
Vyhrali sme, yes! On sa tu snažil kopať. No, ale nekončí to video. Nebojte sa. Ideme ďalšiu hru. Čo? Mi to vyhodilo. Ideme dve trojky. Preto som teraz nevydával často videa, lebo sme mali školu a som sa potreboval učiť. Tak. A áno, chodím ešte do školy. Nemyslíte si, že toto je najlepšia mapa. Bo tu vám stačí 15 týchto. Keďže chcete prísť na ten server, tak potom na konci videa dám. Hej, no co? Yes, spadol. A nejde ten, nič nám pustil, však nie. Yes, dead je. Mám kill, nie? Ja mám už 2 kill. Ešte jedno železo. No, ešte jedno železo, tak. Tak ešte. Lebo už sa tu ku nám stávajú. Choď, TNTčku, choď. Tam choďte. Haló, tam choď dole. Presne tak. Si nám zničil tú našu... No tak nič. Tak toto je pre dnešné video všetko a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute a zanechajte like a odber.